Dovolte v tejto chvíli, aby som pozval ku mne za mesto Zvolen pána primátora Vladimír Maňka. No a samozrejme dievčatá z občianskeho združenia Via ABBA, ktoré organizujú toto podujatie. Takže Zuzka, Lucka, dievčatám zatlieskajte. No a samozrejme my sa takto chceme poďakovať mestu Zvolen, že výrazne pomohli tomuto podujatiu. No a samozrejme by som chcel odovzdať slovo pánovi primátorovi, nech sa páči, aby sa vám prihovoril aj on sám. Príjemný podvečer, milí priatelia. Do zvolenských škôlok a škôl chodí tisíce detí. A mnohé z nich majú aj handicapy. Ja som včera zvolal všetky riaditeľky škôlok materských, ktoré patria pod mesto, a povedali mi, že čím ďalej, tým viac je deti handicapované. Ale všetky tieto deti majú právo na to, aby mohli žiť príjemne vo svojom prostredí, aby sa cítili bezpečne. Všetky. A majú takisto právo, aby sme individuálne pristupovali k tomu, ako ich budeme vzdelávať, ako ich budeme vyučovať, aby sa čo najlepšie mohli zaradiť do normálneho bežného života. A ja sa chcem poďakovať týmto dvom dámam, ktoré sú tu pri mňa, s ktorými sa už poznám nejaký čas, za ich skvelé aktivity, ktoré robia, aby pomohli deťom s autizmom, ale aj ich rodičom. A to nie len v našom meste, v našom okolí, ale svojimi aktivitami pripravujú a robia projekty, ktoré informujú, budú informovať všetkých ľudí na celom Slovensku, aj tých, ktorí sú, majú v rodinách takéto deti postihnuté handicapom, ale aj nás všetkých ostatných, lebo je potrebné, aby sme všetci sa poznali navzájom, aby sme vedeli o svojich problémoch, aby sme potom mohli sa aj tak k tomuto problému stávať. Čiže ďakujem, milé dámy, za vaše aktivity, ja si to naozaj veľmi vážim. Dnes máte za sebou naozaj asi ťažký deň, že už ani nevládzu hovoriť, hovoria, ale zaslúžia si naozaj jeden veľký potlesk a jedno veľké poďakovanie. Ďakujeme pekne pánovi primátorovi. No a samozrejme, dievčatá chcú odovzdať aj takúto peknú kyticu alebo kvetinu. Takže ďakujeme pekne aj mestu Zvolen a váš potlesk.